Potrebuješ tu prespať alebo niekoho ukryť pred políciou? Potrebujem niekde bývať. Zázrak v Paľovom živote. Ešte nikto ku mne nebol taký milý ako ty. Kasino je tiež chrám svojím spôsobom. Ale moja krčma nie je kasino. Vysvetli to svoje kamoške, prosím ťa. Aj sklamanie jeho céry. Chcú sa zabaviť. Sú to len puberťáci. Danica? Váš seriál. Vieš, chlapom to niekedy úplne nedochádza. Ešte ma nikdy nikto takto neponížil ako on. Nový život. V utorok o 20:35 na Jojke.